Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Tento program prináša Hyundai Tucson v edícii Play. Dokonalú jazdu s reláciou Autosalón vám prináša nová DS7. Dobrý deň, pozeráte tú správnu reláciu. Autosalón vám exkluzívne prináša informácie o tom, ako bude vyzerať elektrická budúcnosť koncernu Volkswagen. Tú súčasnosť sprítomňuje Volkswagen Passat Alltrack a dozviete sa, ako funguje symbióza elektriny a benzínového motora v Kia Sorento. Príjemný zážitok. Už zdá sa, že doba spaľovacia to má v Európskej únii už spočítané. Legislatívne chce ukončiť výrobu a predaj nových aut so spaľovacími agregátmi do roku 2035. Elektrické novinky sa preto budú na nás hrnúť z každej strany. Srdečne vás pozdravujem z Hamburgu, je večer 15. marec a títo ľudia okolo mňa obdivujú práve odhalenú novinku Volkswagenu, má názov ID2ALL. Ako názov hovorí a napovedá, má to byť elektromobil. Pre všetkých je zo série ID. Toto, čo tu vidíme, je zatiaľ všetko, čo nám Volkswagen ukáže. Musíme si ešte asi 8 týždňov počkať, aby otvoril dvere a my sme mohli nahliadnúť dovnútra. Čo vieme, že ID2ALL využíva platformu MEB a bude mať motor vpredu a pohon prednej nápravy. Tak som sa tam prebojoval. Na prvý pohľad trocha pripomína Polo. Ako Volkswagen hovorí, vo vnútri by mohol byť veľkostne niekde na úrovni Golfu a naozaj sa v tej veľkosti exteriéru by mal najviac ponášať na Polo. Má veľa svalov a Volkswagen tvrdí, že by mal byť inšpirovaný modelmi GTI, čo musím povedať, že takto na prvý pohľad asi má pravdu. Mne sa koncept takto páči a ak udrží a dodrží Volkswagen tie sľuby, že by mal byť pod 25 000, tak od roku 2025 sa naozaj máme na čo tešiť. Zatiaľ vieme len veľmi málo údajov. Keď bude auto vybité na 10%, tak do tých 80% by sa malo nabiť za nejakých 20 minút, čo je výborná hodnota. Volkswagen umiestnil akumulátory do podlahy, čo prospieva vnútornému priestoru. Prvé informácie hovoria, že dojazd by mohol byť 450 km, to je na vozidlo veľkosti Pola akurát. Výkon elektromotora má byť 166 kW. Zaujímavosťou je prítomnosť prémiovej technológie, napríklad moderných svetlometov EQ Light a asistenta Travel Assist s inteligentným plánovačom trás. Takto na prvý pohľad je to sľubné. A ak to bude naozaj ľudový elektromobil, tak Volkswagen trafil klinec po hlavičke. Napriek tomu Volkswagen ohlásil vývoj ešte menšieho elektromobilu vo veľkosti modelu Up. Obrovský záujem, poďte sa pozrieť, chcem vám ukázať ten zadný blatník. Tak podľa dizajnérov práve táto časť by najviac mala pripomínať modely GTI. Toto samozrejme, tie obrovské kolesá, to je vec konceptu, to sa do sériovej výroby pravdepodobne nedostane, aj keď vyzerá to dobre, že? Do interiéru môžem len tak nakúknuť. Mám zakázané sa chytať kľúčky, mám zakázané to otvárať. Zatiaľ ten interiér nič neprezradí. Videl som ho v takom náčrte, mal by byť pokojný, volkswagenacký. Veľký záujem a rozruch okolo malého elektrického Volkswagenu však spôsobil, že automobilka do sveta predsa len pustila aj video z interiéru. To veľa o technológii neprezradí, ale podľa slov marketingového oddelenia má byť vo veľkosti Golfu. Celkovo ten koncept vôbec sa nevymýka z produkcie Volkswagenu. Ten dizajnový jazyk je jasný, bude kopírovať to, čo bolo doteraz, aj keď ide ID2ALL, tak by sa to malo čítať, má pre sériu ID a pre elektromobily od Volkswagenu dávať nový dizajnový smer. Na dĺžku má 4 metre, rázvor 2,6 metra sľubuje obratnosť i pokojné jazdné vlastnosti zároveň. Akumulátory v sériovej verzii, ktorá príde v roku 2025, by mohli mať kapacitu od 38 do 56 kWh. Volkswagen týmto modelom zatrubil na útok,
do roku 2026 chce predstaviť 10 úplne nových elektromobilov a tým pádom sa chce na tú elektrovlnu dotiahnuť aj na konkurenciu a v Európe vládnuť. ID2ALL mierí na praktikov. Umiestnenie akumulátorov v podlahe a motor s pohonom vpredu umožnili vývojárom nájsť batožinový priestor s objemom 490 až 1330 litrov po sklopení zadného radu sedadiel. To je veľmi slušné. Ak predpovede o dojazde viac ako 400 km budú reálne, potom sa v malom Volkswagene skrýva aj potenciálny cestovateľ pre aktívnu, bezdetnú dvojicu. Tak toto je budúcnosť, takto si ju predstavuje Volkswagen. Ako vyzerá súčasnosť a možno, že aj taká odchádzajúca minulosť, ktorá bola tvorená vynikajúcimi autami, tak to vám ukáže teraz Braňo v teste. Má totiž Passat Alltrax s kvalitným vyskúšaným dieslovým agregátom. V dnešnom autosalóne sme už videli, že budúcnosť značky Volkswagen bude čoraz viac elektrická, takže možností vyskúšať si čisto spaľovacie modely, tak tých bude výrazne ubúdať. Preto som dnes rád, že si môžeme predstaviť práve tú klasiku a klasiku z tých Volkswagenovských legend, pretože Passat patrí medzi legendy. Za posledných 50 rokov sa ho vyrobilo viac ako 30 miliónov kusov. Toto je jeho 8. verzia a podľa mňa dnes ju máme v tej najlepšej konfigurácii. Toto je Volkswagen Passat Alltrax. Passat už 10 ročia patrí k takým tým referenčným autám vo svojej triede, s ktorými sa iné nové autá v tej triede porovnávajú. A Passat Alltrax to je praktické priestrané kombi, klasická elegancia, žiadne SUV, žiadny crossover a vďaka pohonu všetkých kolies a vyššej svetlej výške aj s väčšími možnosťami v ľahkom teréne. Passat je dôkazom toho, že auto môže byť pekné a praktické zároveň, a to aj bez zbytočných hypermoderných dizajnových gíčov. Má čistý, jednoduchý dizajn, elegantný, trošku športovo šmrcnutý a nedá sa mu nič vyčítať, snáď len nezaslúži si podľa mňa tie fejkové koncovky výfukov. Jemné oplastovanie karosérie tejto verzie Alltrax nepôsobí vôbec rušivo, skôr ten dizajn trošku zvýrazňuje. Najsilnejšími stránkami tohto auta je jeho praktickosť a hospodárnosť. Tá praktickosť začína už v tom, že ponúka obrovský vnútorný priestor. Do dĺžky má toto auto 4,8 metra a základný objem batožného priestoru je 639 litrov, ale nie je to na úkor posádky a cestujúcich na zadných sedadlách. Tam sa veľmi pohodlne odvezú aj na dlhých trasách cestujúci, ktorí majú takmer 2 metre. Ja s mojou výškou 182 cm si tu trochu pripadám ako dieťa, pretože mám tu obrovský priestor. Na nohy veľa priestoru, na hlavu veľa, na ramena, takže toto je absolútne pohodlie v praktickom balení. Pod dno batožinového priestoru sa dostala aj plnohodnotná rezerva. A kto už skúšal defekt vyriešiť lepiacou sadou, na klasickú rezervu nedá dopustiť. Po sklopení operadiel narastie objem až na 1769 litrov. O interiéri sa dá povedať to isté, čo o exteriéri, takže v jednoduchosti je krása. Na architektúru Volkswagenovských prístrojových dosiek sme už zvyknutí. To je funkčnosť, čisté línie, opäť žiadne zbytočnosti. Pred vodičom dva tubusy s analógovými ukazovateľmi, pekne ručičky. Nemôžem si pomôcť, stále to vyzerá dobre, je to prehľadné, mám to rád. Veľmi sa mi toto páči. Na volante veľké tlačidlá, ktoré si nepomýlite, keď si chcete navoliť nejakú informáciu alebo niečo nastaviť cez tento multifunkčný volant. Presne viete, kde treba kliknúť, naozaj žiadny omyl. Samozrejme, máme aj tu veľký centrálny dotykový displej, ktorý netrčí, je pekne zakomponovaný, ale kto rád ťuká, tak môže sa s tým vyhrať, môže sa s tým zabávať koľko chce, ale keď niekto nechce veľmi ťukať, tak tie hlavné veci sú pod menším displejom. Tiež je dotykový, ale každá funkcia má svoju ikonku, slúži na klimatizáciu, na vyhrievanie sedadiel, rozmrazovanie okien. Je to veľmi rýchle, praktické,
naozaj mimoriadne bezpečné pre jazdu s týmto autom. Výborná je lakťová opierka, tu vo Volkswagenoch vždy chválime, veľký rozsah, množstvo možností, ako si presne nastaviť, ako to chce vodič mať. S Passatom Alltrackom sa jazdí mimoriadne príjemne. Tie sedadlá sú trošku tvrdšie, ale to mi vyhovuje. Celkom dobre držia telo aj v zákrutách a tá jazda je veľmi, veľmi príjemná. Podvozok síce nemecky tvrdší, ale akusticky fantasticky odhlučnený a to auto ide krásne. K tomu 7-stupňové DSG, o tom naozaj neviete. Môžeme si tu navoliť rôzne jazdné režimy a keďže Passat Alltrack má o zhruba 3 cm vyššiu svetlú výšku ako klasický Passat, lepšie sa z neho vystupuje, aj lepšie a pohodlnejšie sa nastupuje, tak máme tu aj jazdný režim off-road a práve vďaka tej automatickej 7-stupňovej DSG sa vlastne vôbec o nič nestaráte. Všetko to vybaví 7-stupňové DSG a na ten plyn môžete šlapať naozaj aj veľmi prudko a často a tá spotreba bude stále malá, minimálna. Passat Alltrack môže byť k dispozícii s dvoma spaľovacími motormi, s benzínovým, ktorý má výkon 206 kW, čo je až 280 koní, ale podľa mňa najviac mu pasuje práve tento dvojlitrový štvorvalcový diesel s výkonom 147 kW, čo je 200 koní a krásne to ide. Skutočne ten 400 Nm krútiaci moment zaberá už od 2000 otáčok. Z 0 na 100 km rýchlosť to dá zhruba za 8 sekúnd, ale tou druhou najdôležitejšou vlastnosťou tohto auta je jeho hospodárnosť. Tu naozaj výrobca napríklad udáva v meste spotrebu 6,3 litra nafty na 100 km a mne sa podarilo jazdiť po meste s týmto autom o 0,5 litra menej za 5,8 litra nafty na 100 km a keď sa vybehne niekde na nejakú okresku a plynulo sa ide tou 90-kou, tak tam nie je vôbec problém podliesť 5 litrovú hranicu. Pri tej diaľničnej rýchlosti to možno stúpne niekde k 6 litrom, 6,5, ale celkový priemer podľa výrobcu je 5,2 litra nafty na 100 km a naozaj podľa toho, ako sa mi darilo počas týždňa s Passatom Alltrack, tak aj tomu naozaj verím. Stále ale nerozumiem jednej veci, prečo sa v tejto dobe zbavujeme dízlov. Zatiaľ podľa mňa nič lepšie sme na dlhé cestovanie nevymysleli, nemáme k tomu alternatívu, pretože po natankovaní tohto Passatu Alltrack plná nádrž, to je 64 litrov, tak vám palubný počítač ukáže viac ako 1000 km, mne tu ukazovalo 1080 km a to je úžasná hodnota. Tie diesle sú dnes naozaj aj čisté, ekologické a po týždni jazdení s týmto Passatom, tak mám čoraz väčšie pochybnosti o tom, že prečo sa tých dízlov chceme zbaviť. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Škoda Auto Slovensko neoslavuje 50. výročie vzniku. B bolo správne. A to sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleového magazínu Exkluzív s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, aditíva Vins do palivového, olejového a chladiaceho systému od spoločnosti Topspol, darčekové predmety od internetového obchodu Škoda e-shop s originálnym príslušenstvom pre vozidlá Škoda, 200-eurový šek na nákup garážovej brány Lomax, HD palubnú kameru do auta Nextbase, 100-eurovú poukážku na nákup ľubovoľného zájazdu od cestovnej kancelárie Tip Travel a 5 litrov motorového oleja, tričko a bundu od Euro Repair Car Service, siete servisov pre vozidlá všetkých značiek.
Napíšte nám, či využíva Volkswagen Passat Alltrack hybridný pohon. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Stredne veľké SUV Zázie stelesňuje vyššie štandardy priestrannosti, praktickosti, hospodárnosti a kvality. Spojenie kultivovanosti s odvážnosťou prinieslo symbiózu elegantného a súčasne dravého štýlu. Sorento 4. generácie poznáme od roku 2020. SUV by sme dopriali každému ťažko skúšanému Slovákovi, žiaľ. Vyvolenými budú len tí, ktorí majú možnosť domáceho nabíjania, pretože predstavujeme plug-in hybridnú verziu. Elektrifikované Sorento sa stalo prvým SUV na báze úplne novej a prelomovej platformy automobilky Kia. Juhokorejská vlajková loď pôsobí agresívne, drsne, chlapsky až americky. Súčiniteľ odporu vzduchu je 0,32 stotín. Samozrejmosťou sú LED svetlá. So šírkou až 1,90 m je to naozaj kus auta. Vkusný obal skrýva množstvo bezpečnostných funkcií a najnovších technológií. Kia poprvý raz predstavila multikolízny brzdový systém práve v Sorente. Proporcie sú vyvážené, výborne trafili aj bočný profil. Okna nie sú ani široké, ani príliš úzke. Takisto sú dobré 19-palcové disky kolies, ktoré majú ten vyšší bočný profil 235x55 19 palcov. A tým, že podvozok nie je adaptívny, absorbujú veľké množstvo nerovností a už teraz predosielame, že jazda je ako na obláčiku. Oceňujeme praktický prístup do zamknutého vozidla. Sorentu stačí spoznať majiteľa s kľúčom, netreba nič stláčať. Veko kufra sa automaticky otvorí a odhalí objem. Od 604 litrov až po 1988 litrov v batožinovom priestore pravidelného pôdorysu. Je to plug-in hybrid a neubúda tu úžitkovosť vozidla, pretože je tu až 7 miest na sedenie, vtedy je však kufor len symbolický 175 litrov. Aj príplatkový tretí rad sedadiel, síce vhodný skôr pre deti, ale má vlastné ovládanie klimatizácie, USB porty a veľmi jednoduché ovládanie. Po manipulácii s operadlami vznikne ideálna rovina, dokonca tu môžu dvaja ľudia až prespať. Dizajnéri a konštruktéri maximálne zohľadnili mnohoraké požiadavky na užívateľský ústretové používanie SUV ako predmetu dennej spotreby. Všetky 4 sedadlá majú vyhrievanie, tie predné dokonca sú ventilované. Praktická slnečná clona sa vždy využije, nevidí sa často ani takýto veľký priestor na nápoje vo dverách a zadné sedadlá sú nielen posuvné, ale aj polohovateľné. Aj najnáročnejších presvedčia hrubé koberce a interiér, ktorý ponúka viac priestoru, než je tomu u mnohých iných SUV strednej triedy. A to vďaka inteligentnému usporiadaniu nielen nákladného, ale hlavne obytného priestoru. Všimnite si to krásne prémiové spracovanie sedadiel a inak to spolujazdcové sa dá ovládať aj zozadu. Nechýba dokonca USB port. A ja vlastne sedím na nádrži, tá má objem 47 litrov. Ak je motor konvenčný, tak objem nádrže je 67 litrov. Mix hardvérových tlačidiel a dotykovej moderny nepôsobí metúco. Naopak, vládca volantu sa zorientuje okamžite. Plug-in hybridné ústrojenstvo vôbec neobmedzuje posadku, veď teraz napríklad sedím na akumulátore, ktorý má hmotnosť 140 kg a kapacitu 13,8 kWh. Pred šoférom je digitál s úlopiečkou 12 palcov a zaujímavé je to, že pozadie scenéria sa mení podľa dňa, takže napríklad cez deň je to jasné a večer sú také večerné zore. Volant multifunkčný aj vyhrievaný, má podvolantové segmenty, ale nie sú na rekuperáciu, sú na volenie rýchlosti automatu. Automat je 6-stupňový, je to klasika, planetová prevodovka, ktorá má hydrodynamický menič. Automat sa ovláda moderne kruhovým ovládačom a ďalší kruhový ovládač slúži na volenie jazdných režimov, z toho 3 sú do terénu, celkovo ich je 6. Výborne čitateľné sú aj prevádzkové údaje prehľadného head-up displeja premietané na čelné sklo. Spolupráca benzínového motora a elektriny je vzorová.
Benzínový motor má výkon 132 kW, je to 1.6 štvorvalec s variabilným časovaním nastavenia zdvihu ventilov. Elektromotor napojený na prevodovku nám dodáva výkon 67 kW a systémový výkon je potom 195 kW a 350 Nm. Je to tak akurát na toto dvojtonové auto. Čo sa týka nabíjania, tak to je vzadu. Výkon je 3,5 kW, reálne 3,3 kW. Trvá to tak 3,5 hodiny, doma 5 hodín, ideálne teda nabíjať v noci. A nabíjanie na verejných nabíjačkách alebo rýchlo nabíjacích staniciach je strata času. Navyše, Kia Sorento ako plug-in hybrid podporuje nabíjanie striedavým elektrickým prúdom. Takže nie rýchlo nabíjanie jednosmerným prúdom. Vozidlo disponuje konektorom typu Menekes. Tempomat má aj funkciu Stop and Go. Aj plug-in hybrid potiahne prívez s hmotnosťou 1,5 tony, samozrejme brzdený. Ide o pohon 4x4. Rozdelenie krútiaceho momentu je od 100% vpredu do 0% na zadnú nápravu až po 50 na 50. Pohon 4x4 je riešený mechanicky kardanom, teda nie elektronikou. Podľa údajov výrobcu zvládne toto auto 57 km elektrický až 70 km. Je tu mód EV alebo hybridný. Ten hybridný znamená, že si možno ušetriť elektrickú energiu vtedy, keď ju bude vodič potrebovať. Inak spaľovací motor sa dosť často zapája do práce, takže v skutočnosti človek jazdí viac menej ako hladký hybrid a to najmä na diaľniciach. Výhodou je, že kto má dojazd do práce do tých 50 km, tak naozaj veľmi ušetrí s takouto technológiou. Pretože, stále to hovoríme, plug-in hybridné autá sú ako Tamagoči. Treba to nabíjať a nevoziť sa jalovo bez elektrickej šťavy. Systém jednoznačne preferuje dobíjanie káblom. Rekuperácia počas brzdenia by musela trvať dlho a jazda bez akcelerácie posiela agilné Sorento do plachtenia s benzínovým agregátom. Má 3 stupne vybavenia, Silver, Gold, Platinum. Už len dodáme, že čo sa týka záruky, tak akumulátor aj vozidlo má záruku 7 rokov alebo 150 tisíc kilometrov. Záruka na autobatériu vtedy, ak by klesla kapacita pod 70%, a záruka je nielen bezplatná, ale prenosná aj na ďalšieho majiteľa. Do roku 2026 chce Kia poslať celosvetovo na cesty 1 000 000 ekologických áut v rôznych stupňoch elektrifikácie. Pekné a hlavne komfortné, také je vyspelé Sorento v plug-in hybridnej konfigurácii. Keď vďaka expanzívnemu nástupu na európsky kontinent získala Kia povesť ázijského tigra, súčasnosť len potvrdila absolútnu opodstatnenosť smelého tvrdenia. Na dnes všetko, ďakujeme vám za priazenie, ceny do súťaže sú už pripravené, všetko je na internete Autosalónu a tešíme sa na vás na budúci týždeň. Dovidenia, do počutia. Dokonalú jazdu s reláciou Autosalón vám prináša nová DS7. Tento program prináša Hyundai Tucson v edícii Play. Autosalón vám priniesli garážové brány Lomax.